Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Dneska to bude video mimo Škodovky, keďže prednedávno mi prišla takáto diagnostika. Trošku som ju skúmal a chcel by som vám o nej natočiť video, keďže za mňa to je fakt výborný pomocník do dielny. Poďme si to rozbaliť. Jedná sa o diagnostiku Kingbolen Ediac Elite. Jedná sa o mobilnú diagnostiku. Súčasťou balenia je, najprv si ukážem tento kábel, ktorý by mal byť asi nejakých 30 cm dlhý kábel. Je to kábel teoreticky na OBD koncovku a hlavne na to je, že niektoré auta majú zhoršený prístup k tomu OBD káblu a táto skrinka, ktorú si o chvíľku ukážeme, sa tam proste nezmestí, tak ten kábel je navrhnutý hlavne tak, že by si to človek predĺžil a videl tú skrinku. Čo sa týka samotnej diagnostiky, tak je v takomto peknom balení, zabalená v takomto krásnom púzdre, jednoduché, prenosné. Je tu nejaké putko na to, aby si to človek niekde pripevnil. Takže v podstate taký dizajn, ktorý je kompaktný. No a samotný tento OBD senzor vyzerá asi takto. Určite veľa z vás pozná tieto OBDčka, každý je v podstate skoro rovnaký, len má iný dizajn. Tento je dizajnovo celkom moderný, pekný. Čo sa týka predstavenia produktu, je to všetko. Potrebujete toto a ku každému produktu vám príde v krabičke aj aktivačný kód. Máte tu rôzne návody na to, aby ste si to akože spojaznili v rôznych jazykoch. Škoda, že v češtine a slovenčine není, ale predsa každý tomu porozumie, je to úplne jednoducho postavené. Tento aktivačný kód vám ukazovať nebudem, dám to prstom, ale v tomto bode ho každý má zvlášť. Jedná sa o to, že si musíte stiahnuť aplikáciu pomocou tohto QR kódu, ktorý máte v návode, a takisto máte aj QR kód na tom aktivačnom kóde, ktorý po zapnutí aplikácií od vás bude aplikácia hneď ten QR kód vyžadovať do registrácie, takže úplne manipulácia je jednoduchá. No a to je asi celé, tak čo sa týka stiahnutia tej aplikácie, je to úplne jednoduché. Aktivujete si to a máte plne funkčnú diagnostiku. No a poďme už k samotnej diagnostike. V podstate ona zahŕňa veľa funkcií a automaticky po spustení, ja vám to hneď ukážem na kraji obrazovky, automaticky pri spustení tejto diagnostiky vám vyskočí veľké množstvo modelov, ktoré si môžete stiahnuť. Nemusíte si stiahovať všetky modely, stačí si postupne stiahovať, alebo v podstate máte len jeden model, tak stiahnete si len konkrétne ten váš. Takže to je aj výhoda tejto diagnostiky, lebo má to akože, táto diagnostika konkrétne má k dispozícii viac ako 10 000 modelov aut, čo je fakt obrovské množstvo a niektoré súbory zaberajú veľmi veľa priestoru, takže stačí si stiahnuť len tie európske vozidlá, ktoré najčastejšie používate, to je taký plus. Nebude vám to potom obmedzovať aj pamäť, aj samotný výkon toho telefónu. No a ďalšie funkcie, ktoré tu sú, tak je to v podstate 15 takých aktívnych funkcií, ktoré si o chvíľku ukážeme, plus taká výhoda tejto aplikácie je, že podporuje 22 jazykov. Akurát potrebujete prístup k internetu, aby vám to dokázalo dobre preložiť. Inak, čo sa týka toho základného vysvetlenia, to je všetko. Poďme si ju použiť pri konkrétne tomto vozidle, je to Volkswagen Passat 6. generácie, klasické bežné auto, tuctové, ktoré teraz jazdí po cestách a celkovo po Európe dosť často. Čo sa týka OBDčka, to vám nemusím ukazovať, že kde sa nachádza, keďže video je o samotnej diagnostike. Máme to zapojené a v podstate ukážeme si len niektoré funkcie. Vymazanie chybových kódov je v podstate jednoduché, ale chcem vám ukázať nejaké iné funkcie, hlavne čo sa týka tých zložitejších. Napríklad na tomto modeli je elektronická ručná brzda a pred výmenou doštičiek je potrebné stiahnuť
válečky a táto diagnostika to dokáže, teoreticky mala by bez problémov. Už som to síce predtým skúšal, fungovalo to, tak uvidíme, že či na mojom modeli to pôjde, ktorý síce mal som s ním nejaké problémy, čo sa týka riadiacej jednotky už v minulosti, tak snáď tento raz bude poslúchať. Máme tu funkciu Volkswagen, pripojil nás Volkswagen Touareg alebo ostatné modely, zvolíme si ostatné modely a brzdové doštičky a dáme Open Rear Brake Calipers, hej, tak poďme na to. Ako môžete počuť, momentálne mi tie brzdové válečky sťahuje, už mi zasvietila aj kontrolka motora, takže máme tu stiahnuté brzdové válečky, použiteľné na výmenu, hej, nových brzdových doštiček. Máme tu akože, vyskočilo mi, že už to je správne stiahnuté, musíme počkať, kým ten systém akože určí a vyhodnotí, kedy je to hotové. A teraz tu máme zavretie zadných brzdových doštiček. Ako môžete vidieť, zadné doštičky, no válečky sa sťahujú. Opäť mi tu vyskočilo, že máme počkať 30 sekúnd. Nemáme to vypínať, až kým ma ten systém sám nepustí späť. Dobre, hotovo. Odblokovalo, doštičky vymenené, výborná funkcia. Takisto tu máme, že čítať chybové kódy, treba z tejto parkovacej brzdy a máme tu nejaké nastavenie, kde si to môžem dať automaticky preložiť. Základné nastavenia neboli vykonané, takže v podstate je to asi kvôli tomu, že som teraz ako keby menil tie brzdové doštičky. No a tu máme funkčný test, výmena zadných brzdových doštičiek, zatvoriť, vymazanie chybových kódov, môžeme si to dať, teoreticky by to malo fungovať. No a poďme k ďalšej funkcii, ktorú si môžeme ukázať, a to je trebárs reset oleja. Je to tiež celkom funkcia, ktorú veľa ľudí používa. Tak uvidíme, či nás spojí s riadiacou jednotkou prístrojovej dosky alebo motora, keďže tu mám už riadiacu jednotku motora menenú. Hodilo nás do prvej kolónky, zvolíme si Volkswagen a máme manuálny reset, kde si môžeme vybrať model Passat 2011-2013, asi to vyhodnotilo. Tak skúsme dať cez model, uvidíme a máme tu automaticky dve možnosti, hlavná údržba a drobná údržba, kde si zvolíme drobnú údržbu a môžeme vidieť, že tu máme na výber 5000 km, 7500, 15 000 alebo ľubovoľne nastaviť výmenu oleja, kde to teraz akože zapíname a teoreticky mali by sme si nastaviť vlastný interval, ktorý považujeme my, alebo ktorý si určujeme my, hej, treba na tomto aute mením olej každých 10 000 km, tak si tam nastavím tých 10 000 km, tuto môžete vidieť, tuto len dopíšem. No a ďalšie funkcie špeciálne, ktoré tu sú, tak je to, vidím tu nejaké nastavenie škrtiacej klapky, nejaké ABS, Immobilizer reset, regenerácia vynútená DPF filtra, ktorá je takisto dosť používaná, adaptácia EGR ventilu, no a rôzne iné funkcie, ktoré takisto používame v tom bežnom prevoze. No a tu si ešte ukážeme, pretože už sa nám to video blíži ku koncu, koľko rôznych automobilov je tu. Vidíme to, čo mám ja posťahované, vidíme tu nejaký update a čo všetko si môžem stiahnuť. V podstate stiahnuť si môžem všetko, je tam, ako som už spomínal, viac ako 10 000 modelov aut a čo je výborné na tejto diagnostike, že má neustálu aktualizáciu. V podstate je len jeden jediný model, tejto King Golem
E-Diag Elite a proste ten model má neustále aktualizácie systémov, takže sú tam auta od roku 96 do súčasnej doby a za tú cenu, za ktorú sa táto diagnostika predáva, tak v podstate myslím si, že lepšiu variantu ani lepšiu diagnostiku nenájdete. No a z mojej strany je to asi všetko, takže pokiaľ aj ty si kútil a rád si opravuješ auto sám, alebo ťa nebaví behať za všetkým do servisu, pretože v dnešnej dobe v servise napojenie diagnostiky stojí už pomaly 20-30, možno niekde aj viac eur a táto diagnostika v cenovke do 100 eur v podstate za bezkonkurenčnú cenu vám to všetko vynahradí. Takže z mojej strany je to asi všetko. Ja som rád, že firma Kingolem mi poslala takúto brutálnu diagnostiku, s ktorou som maximálne spokojný, keďže dlhú dobu som rozmýšľal nad tým, že si kúpim nejakú diagnostiku do telefónu, nejakú prenosnú a táto je presne taká. Je to ako keby zmiešané profesionálnej diagnostiky s hobby diagnostikou, v podstate všetko, čo potrebujete, to základné tam máte. Takže určite, kto má záujem, tak neváhať. Sú rôzne síce druhy veci, DSiek a podobné veci, ale tento model fakt funguje na veľmi veľa automobilov a veľmi veľa vecí dokážete s tým urobiť. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi tam like, odber, do popisu videa ti hodím odkaz na túto konkrétnu diagnostiku. Pokiaľ budeš mať záujem, ja ju len môžem odporúčiť. No a vidíme sa na budúce. Čaute.